Nedávno som uverejnila jednu fotku, kde bolo napísané What I say, I create. A dostala som na to niekoľko otázok, ako to myslím, alebo aj takých ohlasov, že ako to ľudia majú. A prišlo mi to možno vhodné trošku rozvinúť. V tom zmysle, že nie len what I say I create, ale aj what I think I create. Ono je to celé, a teraz nedávno som uverejnila vlastne ten textík alebo videjko s tou pravdou. Vlastne všetko to, čo si myslím, alebo všetko to, čo rozprávam, tak tvorí môj život, tvorí moju realitu. Tvorí to, čo v skutočnosti žijem. A hovorila som o tých pravdách, že pravda, že niekto má svoju pravdu a majú na nejakej úrovni, druhý má inú pravdu a má ju na takej úrovni. Tam nejde o posúdenie tých pravd, tam ide skôr o to, že vlastne nám to naše božstvo dalo cez slobodnú vôľu možnosť vybrať si akúkoľvek pravdu, ktorú tým pádom, že ju mám prijatú ako pravdu, tak ju žijem a stáva sa skutočne v mojom živote, v mojej hmotnej realite tou mojou skutočnosťou. To je tá slobodná vôľa a pritom v mnohých prípadoch to môže byť ilúzia. Napríklad poviem, že niekto žije tú pravdu, že do 30-ky sa musí vydať a keď sa nevydá, takže už stará dievka alebo niečo také, môže to prijať za svoju pravdu a tým pádom môže žiť v domnení, že niečo v živote nerobí dobre, môže mať s tým spojené emócie, že už som taká, že či si niečo nájdem, alebo teda niekoho nájdem, ako dopadnem a tak. Alebo môže mať inú pravdu na inej úrovni, a to vám porovnám to napríklad s tým, že my sme žili v Arabských Emirátoch a tam v podstate ľudia neriešia úplne v 30-ke takýto vek, že je to proste už stará dievka alebo niečo takéto podobné a je úplne bežné, že tam ľudia majú deti trošku neskôr, že si zakladajú rodiny trošku neskôr a keď z toho prostredia človek vyjde s takou, tá jeho pravda je trošku iná, prijal niečo iné za vlastnú pravdu a nežije to teda ten svoj vek, povedzme 30 rokov ako obmedzujúci, ale žije ho povedzme ako že to berie ako normálne, že teraz som mladá, proste teraz mám 30 rokov, teraz cestujem, užívam si, lebo všetko to ostatné na mňa spadne s tými rodinnými povinnosťami neskôr, keď to príde. Takže len na porovnanie vlastne, každý má pravdu. A každý má mať právo svoju pravdu. Akú pravdu si zvolí, akú pravdu bude žiť, je len na jeho rozhodnutí. A samozrejme, že to ovplyvní jeho myšlienky, alebo ovplyvňuje jeho myšlienky a jeho slova. To znamená, že to, čo o sebe vypovedám, to, čo vnútri si myslím, tak to sa vlastne manifestuje. A teraz vlastne tip na to je, že otvoriť sa takej tej možno nejakej väčšej pravde a neobmedzovať sa v tých svojich neobmedzovať sa v nejakých predsudkoch alebo v nejakých hraniciach našej mysle, ale čo tak sa otvoriť tomu niečomu väčšiemu, ako som urobila teraz ten príklad, že 30-ročná tam a 30-ročná tam, a čo keď niečo väčšie sa môže manifestovať v mojom živote. A dá sa to urobiť tým spôsobom napríklad, že už len keď sa zbadám, že si poviem napríklad, že som už stará, som už teraz na deti, že už je neskoro, už nikoho nenájdem, tak len sa v tom nájsť a tú myšlienku, ako som už radila v XY videách, otvoriť do nejakej inej pravdy. Čo keď práve toto je teda vek, v ktorom si proste teraz moja duša dovolila užívať, pretože to, po čom túžim, príde potom neskôr.